luxusnú svadbu. Má zlomený väzeň. Niekto ju zavraždil, potom ju hodil do vody. Zničí smrť nevesty. Svadba bola v plnom prúde, nechápem, že ho nikto nevidel. Veď oni zabili aj tú maličké. Svetlana bola tehotná. Sú za vraždou rodinné spory? Miloval som ju. Neznášali už ženichov brat. Párkrát som sa s ňou vyspal. Vlastnému bratovi za chrbtom. Čo my dvaja? Ďalej. Ty máš pocit, že to bude fungovať? Kriminálka Kraj 2. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.